tomto videu budeme hrať Steel of Brainrot a už som to hral, preto tu vidíte niektoré takéto dobré veci. Je Kukofanto Elefanto a dnes budeme sa snažiť ukradnúť od noobských serverov po tie najlepšie a budeme sa snažiť ukradnúť nejakých nubákov, napríklad ako nubiny, picaniny alebo niečo také, chápete? Ešte si tu toto vyhnem. Tak, dúfam, že to bude... Yes! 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 Kamo, choď preč! Choď preč! Bro, tu niekto čaká proste. Nejaký človek tu čaká. Bro! Stop! Bro, nemám nervy normálne na toto. Fakt ľudia, akože. Bro, o čo sa tu ty snažíš? Choď preč! Kamo, what? To nejde? Čo? Bro, what? What? Kamo, nechaj ma. Kamo, nechaj ma na pokoji, prosím. OK, ľudia, ja sa odpojím z tohto serveru a ideme na private server a ideme tam čakať, lebo toto, kamo, sa nedá normálne. Bro, nič nevidím. Bro, ideme na private server. Musíte chvíľu počkať, prepáčte. OK, ľudia, budeme tu proste čakať, kým nepadne Brainrot God, OK? Plány videa sa zmenili. Fajn. Prepáčte, ale na tých normálnych serveroch sa to hrať proste nedá. Fakt. Tak kamo, ja si nebudem dávať rebirth, keď mám tohto svojho milovaného diamantového Kukofanto Elefanto. Tak, zoberiem pandu. Tu dáme do fuse mašiny a tam je ďalšia panda, tam môže ísť rovno do fuse mašiny, ale táto je zlatá, táto je dobrá. Tak, poď ku mne. Bro, pohni, nemám celý deň akože na teba, fakt. Hrozné toto niečo hrozné je toto. Šimpanz! Ty ideš tiež do fuse mašiny. Bro, mám 2 banánov tam, teda 3 banánov a jedného tohto, kamo. Argina toadsterina, ukáž? Mne padol predtým ten 17%. Nemôže padnúť nejaký normálny, dobrý, proste. Iba tieto slaboty nejaké. Chápete? Že reálne to sú úplne slabí títo. Stále Nino, Pinguin, Nino, ty si dobrý, fakt. On vyzerá fakt dobré, to by som si dal aj možno. Tak, keď to sme zjedli. Orangutan. Keď ty pôjdeš do tej... Orangutan pôjde do tej fuse mašiny, niekto iný. To bol metik akože, hej. Ukáž index, tu je, že rakún som videl. Alebo som zle videl. Neviem. Kde mám orangutana? Aha, tu je, poď. Tak. Ty ma nezaujímaš, kamo. Si epic, ale kamo, nezájem. Dúfam, že tam bude väčšia percentná šanca na toho. Tak, ukáž. Okay. Tak dáme to a počkáme. OK? Tak, budeme tu čakať na niekoho dobrého. Ukáž? Ja sa kúknem tu z mapu. Bro, kúkni sa tu z mapu. Počkej. Ja kebyže mám to lietací karpet, no tak kamo... Tam sa sekávajú. Ten stôl.
oni sa tam zasekávajú. Takže máme nový spôsob. A počkáme si aj... Ne, na to si nepočkáme určite. Ukáž konču. Ukáž. Tá tureta je až kde? Kde je tá tureta, akože? Ja viem, že vy nič nevidíte, ani ja skoro, ale... Kde je tá tureta? Kde je tá tureta? Bro, what the hell? Okej. Netuším, kde je tá tureta, ale zatiaľ nepočujem nejaké dobré, že wow, šimpanzíny, bananiny. No, kamo, keď bude nejaký legendári, úplne najhorší legendári, ako som kedy videl, tak kamo, za toto. No to je dobré. Ne, jak, čo? Kamo, 25 sekúnd, a keď tam bude najhoršie legendári v mojom živote, tak končím. Keď tam bude prbalúny luli, tak končím. Prisahám, že ja končím, keď ten legendári za 3 sekundy bude brbalúny loli. Počo tu mám kiwiho? Stoj! Prosím, stoj! Yes. Fuj! To bolo... Fujha. Kokos sa posral. Ne, sám by sa robil. Fuj. Toto mi už nerobte. Tom takéto stresy mi nerobte vy už. Že ja prídem o TTT Sahura. Komu TTT Sahur, to je nový, ne? Napíšte do komentárov, lebo ja to nehrávam. A napíšte do komentárov, že či TTT Sahur je nejaký nový. Kde je? Je tu. Nice. Mám TTT Sahura. A ten Octopus, Blueberry, Octopusiny, to bolo aj tak blúbe. Že to som aj tak nechcel. A barbalúny, loli. Nech padajú takíto mytikovia. A ja budem iba spokojný. Ja chcem Brainrot Gota. Som ešte nemal. Mal som Lastral Litas, ale to bolo nič. To bolo nič, ľudia, Lastrala Litos. Tuto napríklad, čo sú tuto úplne dole. Lastrala Leritas. Mám Diamondového Brainrot Gota. Kokofanto, elefanto, Bardiro, Krokodilo, Špioniro, Ubiro, Boneka, Balabo, Fuli, Fula, Noces, bla, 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 Fuli, Fula. Bro, ja už chcem niečo dobré, to už není sranda, akože. Ja mám koho tam hore vlastne? Ty si robíš srandu, ty Sigma Boy! Fakt vtipné musím povedať. Všetci sme sa zasmiali, reálne. Absolútne nikto sa nezasmial, kamo. Fakt, akože toto by som hodil, fakt. Prehodil by som to cez celý dom, byť, čo máme. Fakt. Prisahám, že toto bolo najhoršie, kamo. Najhoršie. Daj tam niečo dobré, nejaký gól, to ma nezaujíma. Gól do finita. Daj mi niečo gigantické, dobré. Daj mi admin týchto, kamo. Daj mi admin. Poviem, že
keď mi dá admin niekto, tak poviem v tomto videu, že Grow a Garden je horší než toto, čo hrajeme. Keď mi dá niekto admin, no tak to poviem, ok? A dám dislike. Platí? Platí. Ľudia, to je proste neslo. Ja som mal šimpanza, ale ja mám svojho kokofanta, ale proste to nejde. Lebo ja nechcem predať ani kokofanta, elefanta, ale zároveň si chcem dať rejbír. Chápete, to je hrozné. Kapučína. Come on! Si mám... Keď nie si ani rainbow, no tak to ako... Kapučína balerina môže byť maximálne rainbow. Inak, come on, nič. Na konci videa si otvoríme Sprout Egg. Grow Garden. Z nového updateu. Za 25 sekúnd bude legendárka nejaká. No to mali legendárku, ale hnusný. Kamo, ale fakt, ja prisahám, keď to bude pre balóny loli, alebo šimpanz, tak si odstrelím. Kamo, než to je aspoň ten Sigma boj, alebo komu niečo. Len nie niečo hrozné. Ešte jeden a potom pôjde legendári. Poď. Jaj, bože. Kamo, však to padá každých 30 sekúnd. Nechcem. Rageujem z toho. Fakt, rageujem. Kamo, what? Jak sa dá... Divno. Ale, kamo, keď padne mi secret, no tak ja sa z toho, kamo, normálne omdlem. Neviem, prečo si zatváram besu. Lebo kamošovi, ja som ukradol Strala Leritos a on je na mňa naštvaný a preto mi dal ban zo serveru. Teraz hrám na inom. Bro, ja som... Aj, bože! Ktorý bude skôr? Lebo oni idú vlastne tak naraz. Ale ktorý z nich bude skôr? Bro. To je rôzne, kamo ešte 20 minút. Urobím short, kde dostávam toho fuse. OK? Lebo ja tu odmietam čakať ešte ďalších 20 minút. Ja tu počkám tých 5 minút, alebo... OK, počkám tu ešte 5 minút a potom končí video. Platí a ešte otvoríme to. Počkáme tu 5 minút a otvárame Sprout Egg, OK? Barbaluni, luli, loli, kapivare, lo, kokosini, bombombini, kuzini. To je hrozné toto. Fakt, takže nič a toto som, že asi 15 minút. Čo? Ja neviem, o čom hovoríte. Bro, stop. Joking me! Bro, táto aplikácia si za mňa robí srandu. Budeš tam, kde som ti ukázal. No tak budeš tam. Tvoja chyba. Bro, 2 minúty ešte. To je taká nuda toto, lebo fakt nepadajú nikde. Nič nepadá. To zarába 5000, a to zarába 2. Ja to mám 2-krát cash multiply. Kto zarobí viac, ok? 3, 2, 1, štart. Ok, vyhral. Vieme asi, kto vyhral. A teraz týchto dvoch, kto zarobí viac. 3, 4. Ok, tesné, je to tesné. Ok, vyhrala opica. Bombardiro, krokodilo. A to ešte nebol ani ten mytik, kamu. Bomba. Kamu bomba. Bombo, Klára. Mám jedno miesto.
Prisám ja, že mám jedno miesto. Koho z vás dvoch predám? Toho, čo to je. Keď to bude nejaký lepší mytik než krokodíl, bombardír. Teda keď to bude nejaký lepší legendárny než bombardír, krokodílo, tak ja mu predávam. Nech bude prvý legendárny. Alebo keď to bude legendárny, ktorého ešte nemám v indexe, čo si... A je tento a tento. To sú traja legendárni. Ešte mi chýbajú. A, počkaj, čo to bolo? Tung sahu? Alebo TTT sahu? Alebo keď to bolo TTT sahu? Kde som to bol tung sahu? Ja som to vedel. Vypadni z tej mojej peknej vežičky, kamo. A tu budem mať iba VIP host. Kamo Rainbow. Vidím prvého Rainbow reálne, fakt. Ja fakt, ok, 25 sekúnd, 4, 3, 2, 1. 25 sekúnd a hovorím 3, 2, 1, štart. No dobre, ja som dobrý. Tak spolu odpočítavame 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teraz, no poďte. Poď. Teda mám. Ne, not bad, kamo, not bad. OK. Počkám 2 minúty ešte a potom ideme otvárať Troll Garden. Alebo viete čo, mne už sa nechce čakať. Pre nás to bude sekunda, pre mňa to bude dlho. OK ľudia, otváranie sprout seedpacku jedného a jedného vajíčka. Najprv si otvárajme toto. Poď, prosím. Come on. Furt, akože ja som mal iba to, no teraz vajíčko, prosím, Jack. No tak, to je hrozné. Aspoň si ukážeme, čo robí. Keď zoberieme tohto. Nechcem si... Ja som zobral dvoch, ja som v dobrej. Ale ukážeme si, čo robí. Každých 99 sekúnd. To je nič, to je ale... Konečne. Tak, dáme tam toto naspäť, dáme tam aj toto. Ešte sa kúkneme do seedov, že či tam niečo je. A ja sa vás chcem niečo spýtať. Vy ste stihli tohto Team Bean, alebo jak sa to volalo, Team Green Bean? Ja som to absolútne nestihol. Ja tu nemám nič. Prisahám, že ja tam nič nemám. No ľudia, toto bude asi koniec videa, no ako sa vám video páčilo, ja viem, že dobre, možno. Dávajte lajky, odbery a to mám radu. Kupujte si v gearshope Recall of Range a ten vás môže teleportnúť ku gearshopu, keď napríklad máš záhradu tam pri semienkach. No díky. Ja sa s vami rozlúčim. Dúfam, že sa tešíte na video z Luky Machata. A čau.